Well, dámy a páni, monštra, monštredi, nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde Far Cry Primal, dámy a páni, vítajte späť v praveku. Predtým, než začneme túto epizódu a predtým, než sa pôjdeme venovať ďalej niečomu ďalšiemu, tak treba povedať, že medzi touto a minulou epizódou som poprebehoval troška tohoto nášho pravekého Slovenska, pravda, že nakradol som, ujebal som všetko, čo sa dalo, spravil som všetko, čo sa dalo, pretože jelikož viete, ako to chodí, tak proste jednoducho, čo si neujebeš, to nemáš, dámy a páni, a v tom prípade som nakradol všetko, všetko, čo mi pošlo pod ruku, som kradol, lútoval, zbieral, o môj Bože. To značí, že máme nejaké tie novinky, dámy a páni. V prvom rade, predtým, než pôjdeme ďalej, tak sa porozprávam s týmito dvoma otázničkami tu, ktoré tu máme znova v osade. Som zvedavý, čo to bude zač, takže... Jo, táto ženská mi predtým dala hľadať schnilé ryby, tak to bolo docela cool, holy shit. Neviem, čo si pre mňa pripravila, Kriste Pane, teraz. Čo ti to mrdá? Už od malička malých zmrdov dopujú lisohlávkami. Hej, tak to sa nečudujem, že sú všetci retardovaní v tejto dedine okrem mňa. Ó, ten sej! Teda chcem povedať, náš barman, drogový dealer má pre nás nejaké nové tie. Má pre nás nejakú novú úlohu, ty vole, to nás bude obnášať plno halucinácií, takže na to sa docela teším. To by sme v tejto epizóde mohli spraviť, to som si ani nevšimol. Jo, tu máme nejakú ďalšiu úlohu od tohto týpka, to predpokladám bude znova s týmito témy to isté. A ne, nebude. OK, no a čo, nevadí, tak sa na to vyseriem a budeme odteraz vegetariáni, budeme žrať trávu, je tu kurňa fix dosť. Čo povieš, brácho? Ne? Sereme na to? OK, dobre. To je druhá vec, takže to nám dalo nejaké, ako vidím, túto stredná obťažnosť a tu je stredná obťažnosť. To by sme mohli teoreticky spraviť, keď nám vyjde čas. Ale, teraz ideme sem, pretože máme dosť mátrošu, myslím, na to, aby sme vybudovali tejto loukyni druhý level katrče, to znamená 3000 XP-čok, to znamená pravda, že prečo to nebrať, že jo? Alright, takže táto píča, ktorá si to najmenej zaslúži, má teraz novú chatrč, ty vole, nakopať ju do ryti, fakt že áno. No počkaj, ale ona tam má nejaké kože tam blikajú. To som si ani nevšimol, ja tu možno aktuálne môžem nájsť u nej nejaké vzácne kože. Ukáž, čo to tu máme. Ne, to je maso, to ma netrápi. Tu je toto, to ma netrápi. Ty vole, to vieš uloviť len... Tá kunda vie maximálne uloviť podľa všetkého túto kozu. No jo no, aj toho medveďa, čo ona lovila, neviem koľko mesiacov som musel za ňu uloviť ja, ale jo, sú tu docela dobré zásoby, ktoré si tu môžeme asi pravidelne brať, kože, mesa a takéto veci, takže to sa určite oplatí. A inak páči sa mi, ako sa nám naša dedinka rozvíja, fakt sa to posúva, vidíte, tam má nejaký, tam máme, to je nejaký hliadkovací post, wow, aj na tejto strane som to docela posunulo, tu nám nové budovy vznikli. Fakt sa mi páči, ako postupne zaberáme celé toto údolie, ty vole, ako máme vlastne populáciu, to som sa chcel docela pozrieť, neviem teda, kde sa to dá presne zistiť, vesnica nie, viem, že sa to dalo niekde zistiť, ale ja už som zabudol presne kde, takže teraz fakt netuším, že kde sa to dá zistiť, ale viem, že som to pozeral a mám niečo na 60, možno 70 obyvateľov. Dobre, takže to by som mal a teraz, dámy a páni, ďalšia novinka. A to je, jo, dovednosti najprv, 10 skúšenostných bodov máme, ako vravím, škudlil som, to znamená, že ideme jedno sem, to znamená, budeme mať konečne 5 srdcí, a ideme jedno sem, to znamená, že tichý šprint, čo sa fakt oplatí, pretože ja ľúbim šprintovať v tejto hre, že jo, a tichý šprint znamená, že, aj keď doslova narazím do nepriateľov, tak je šanca, že ma neodhalia, takže tým pádom budeme mať kompletne všetko v dovednostiach prežitia, oh yeah, like a boss. No okej, okay, to by sme mali. A teraz posledná vec a to je výroba. Jop, máme tu nejaké novinky, dámy a páni. V prvom rade naša kopia bude na finálnej úrovni a ja som fakt zvedavý, ako bude vyzerať. Pretože, povedzme si to na rovinu, kopii v tejto hre je vec, ktorú používam úplne najviac. Je to vec, ktorá je moja v podstate najobľúbenejšia zbraň a som zvedavý, ako to bude vylepšenie. Hlbitosť na 6, ja neviem fakt, čo je tá hlbitosť, ale poďme sa pozrieť, ako bude vyzerať. Looks good. Holy shit, tá vyzerá luxusne. OK, dobre, tak toto sa určite oplatilo. Poďme sa pozrieť teda, čo ďalšie môžeme vyrobiť. Takže máme kopiu na plom a teraz si vyrobíme. Jo, ulovil som nejakých chlpatých nosorožcov. Není to až také strašné ich uloviť, myslel som si, že to bude ťažšie.
Ono to není až také strašné z jedného dôvodu, ja vám ho hneď ukážem, keď vyjdem z dediny. Takže, teraz uneseme 6 kopií. A to je myslím všetko, čo môžeme vyrobiť. Tieto úlonky moc nepoužívam, pretože sú dosť slabé, popravde. Takže na tie sral pes momentálne. Vzácne drevo žižného javoru, toto budem musieť nazbierať to vzácne drevo a tieto ostatné veci asi teraz momentálne nespravím. Opičia koža, ale môžem si to spraviť, prečo nie. Jo, takže to by sme mali a... Ty vole, rozmýšľam, či chcem ísť za tým Tenseom, alebo či chcem ísť spraviť tieto dojedlejšie úlohy, alebo či chcem ísť spraviť... Viete čo, ja som v minulé epizóde hovoril, že pôjdeme spraviť tohto remeselníka tu. Takže pôjdeme spraviť tohto remeselníka tu a potom keď tak, toho Tensei asi chcem nechať, pretože ten má dosť zaujímavé úlohy. Ten má dosť zaujímavé sračky pre nás, takže to bude docela prdela, necháme to na začiatok nejakej epizódy. Dneska budeme robiť tieto hlavné misie pre ostatné postavy. Jo, a tuto vidíte môjho nového kolegu, dámy a páni, a toto je dôvod, prečo nosorožci idú tak easy peasy, lemon squeezy, pretože, dámy a páni, čiajte na tohto typka, oh yeah, na šablozubý Tiger Woods, dámy a páni. Neviem sice, ako ho budem presne nazývať, ale je možné, že mu budem hovoriť Woods. Hej, Woods! Jo, je to proste boss. Jednoducho, stalo sa také niečo, že som sa plížil po tundre, ako som tu všetko lootoval, ako som tu všetko, teda po tundre. Plížil som sa po týchto lesoch, ako som všetko lootoval, ako som všetko kradol, ujebával. A zrazu z ničoho nič, ak som sa plížil, tak zrazu z ničoho nič predo mnou tento skurvý syn. Tak som mu hodil maso a odtedy sme najväčší kamoši pod slnkom. Jo, a boja sa o všetci ostatní. To sa aj nečudujem. S takými zubiskami. Ty vole, s takými rypákmi by som sa obal aj ja, teda mám... Poviem to na rovinu, mal som docela seriózne nahnané, keď na mňa skočil. Teda keď som ho zbadal. No dobre, ale to nás teraz netrápi, dámy a páni, teraz nás trápi, aby sme sa čo najskôr dostali na toto miesto a pre nášho miestneho čuráčiska išli spraviť nejakú tú príbehovú úlohu, pretože dúfam, že bude mať pre nás nejaké prekvapko. Možno, že bude pre nás mať nejaké tie zdroje, alebo novú hračičku, alebo čo ja viem čo. Jo, ešte stále som si akoko nenabindoval túto vecičku, takže ten prak ešte stále nebudem veľmi používať. Ale medzi touto epizódou, po tejto epizóde, čo najrýchlejšie nabindujem, aby som tie zbrane mohol používať čo najlepšie. Čo je to tam? To je nepriateľ. Čo najlepšie a aby sme mali takú tú diverziu toho, že čo všetko môžem použiť. Pozor, tu máme sračkoidov. OK, viete čo, zavoláme si drona. Dáme si videnie lovca. Vykrádače totemu. Aha, zviebaní vykrádači totemov. A počkajte, ak ich zrektím sem radov. Ja im dám vykrádať naše totemy. Ja sa kvôli nim musím šplhať na všetkých Kristusov. Oh, yeah, gečerek sam. Jo, ale mám taký pocit, že nás badali. Jo, takže, Tiger Woods, nadám toho. Ja si dám tohoto tu na raňajky. Ako vôbec niekedy trafím v dnešnom živote ešte. Hej, Tiger Woods, tam toho. Ja si dám tohoto tu. Yes! Shit. Už zase ma oprdeli sráči hnusný. Okej, dobre, takže to by sme mali. Sme ich tu docela seriózne zrušili. Počkaj, myslím, že je tu ešte jeden niekde. Jo, tu je ešte niekde hajzlik jeden. Vykrádači totémov, ja vám dám vykrádať moje totémy, vy hajzli špinavi. Jo, zabij ho. Ha, dobrá práca, Tiger. OK, tam máme ešte jedného sráča. Hej. BAM! Ho, taký headshot. Ty vole, s touto kopiou, ale táto kopia je best. Táto kopia je kurňa fix best. Jo, tento máme náš totém, pážať na totém. Ja si poberiem moje kopíky späť. Dúfam, že tu ešte nejakú budem mať. Alebo že by som všetky rozbrdal. OK, to je docela bullshit. Ale nevadí, tak na druhú stranu tých kopií. Nemám tu nikde druhú kopiu ešte? Sem som ich hádzal, že? Čakaj, toto nie je moja kopia? Ne. Asi som ich rozbrdal všetky. No nevadí, vyrobíme si nejaké ďalšie mátroši, by sme mali mať dosť, ako vravím, zbieral som 3 prdele mátrošu. Čo znamená, že teraz máme 6 kopií. Hej, Woods, kde si? Tu máš. Daj, dobrá, čičinka, mňam, lebo mi prosím ťa, neodkusni ruku, ty zbrd. Ty vole, ja pred týmto týpkom, prisám Bohu. Ty vole, vieš, že ti smrdí pekne zuby. Ja fakt pred týmto týpkom mám seriózny respekt. Pred touto čičinou, well, dokonca aj keď ju mám ochočenú, viem, že sú to pixely, viem, že je to hra, ale musím povedať, že spravili Woodsa vynikajúco. Pred Woodsom mám zasraný rešpekt a je možné, že dokonca
ak si dám tohoto finálneho vúdca, počkaj, tu mám totiž to, keď sa pozriete do Bčka, tak tuto máte špeciálneho vúdca. Vúdca s krvavým tesákem, ten si asi dlho neumýval zuby, tak toho keď získam, tak je dosť možné, že ho budem používať ešte viacej práve než... Čo som chcel povedať? Liona. Vole, čo to tu pre boha je zas? Tu sa zas skotí všetko možné. OK, viete čo? Mali by sme si dávať bacha trošičko. Odkiaľ? Niečo tu je červené. Hej, vypadni. Nepribližuj sa k môjmu vúdcovi, lebo dostaneš rekťando. OK, a s vúdcom teraz... pozrite sa, čo ich tam je. Takže vyvoláme si droníka znova. Teraz ten útok nemáme, alebo máme ten špeciálny útok? Ja neviem, ja som si dával len do toho špeciálneho útoku, že môžete tých nepriateľov rozmrdať takýmto spôsobom. A máme ten špeciálny útok, okej, tak... Do prdele! What the fuck? A ty sa tu kde zobral? To sú takí hajzli vyjebaní! Na takú diaľku ma videl, like what the fuck? Okej, viete čo, dáme si luk a pôjdeme ich troška snajpovať. Jeden odsnajpený. Okej. No poďte, skundi sráči, no poďte vy hajzlíci. Myslíte si, že moje totémy budete kradnúť? Sa poserte, okej, viete čo vyskúšame? Jeden skundi sráč dole. No poď brácho, no poď. Fuck, keby som ho ešte tak trafil, že jo? No okej, okay, dobre, sú dole, chvála bohu. Ešte tu máme jedného, oh shit. Oh ne, ten veľký sráč. Fuck, ja ho vôbec neviem trafiť, ja som taký slepý kokot. Okej, okay, Tiger, hneď sa ti venujem, akurát dám tohoto mamrta dole. Okej, okay, dobre, ten je dole. Tiger, dole zase tu minul 3 prdele kopí, polovicku z toho som netrafil. Oh môj bože, ja slepý retard. OK, kde sú všetky moje kopie? Sú tu vôbec nejaké moje kopie, ktoré aktuálne môžem zobrať, alebo sú všetky totálne v prdeli? Taký pocit, že to druhé. OK, toto... jedna kopia, please, dajte mi tú kopiu späť, thanks. Počkaj, tohoto typka nemôžem teraz vylútovať. Are you fucking kidding me? Nehovorte mi, že ho nemôžem vylútovať teraz. Nehovorte mi, že je to... Týpek, ktorého potrebujem na quest a ja ho nemôžem vylútovať, pretože retardácia. Ja. Chvála bohu! Už som sa fakt lakol, že túto misiu bude musieť reštartovať za to, že toho retarda neviem prehľadať. OK, kde je ten posledný s týmto témom? Jo, tu je. Tu je, mám... No, brácho, jeb na to! Ne, hej! Nechaj ho tak! Nechajte ho tak, ja si ho chcem ochočiť! Ja si ho chcem otočiť, jebte naňho! Hej, poď sem! Neby sa s ním, neby sa s ním, prosím ťa, neby sa s ním, jeb na to! OK, chcem si ho ochočiť. Dámy a páni, náš prvý medo je dochočený. Poď, ochoď si ho, prosím. Yes, ide to. Yes, dámy a páni, náš medojed, náš vlastný medojed. Čo, tichučko medojedko, tichučko malink. Yes! Zautoč na svojho kolegu. Ja, stám sa našim kolaborantom. Počkaj, ja vlastne potrebujem kože týchto sráčov. Takže potom to by som sa mal pustiť ja sám. Kde je ten hajzel? Do prdele, on je taký malý, že ja neviem kde je. Ne, ja som ho zabil, ale... Ty vole, misia, ne. Do prdele, on je tam kúsok predo mnou. Ale misia skončí, keď ho nevylútujem. Poď. Jo, stihol som ho vylútovať a vrátiť sa na mesto misie. Chvála bohu. No dobre, zoberieme tento totemák. Nos na totem. A teraz sa chcem pozrieť, že čo vlastne týmto medojed robí.
Fuj, do prdele, nejaká muška mi tu chodí. To fucking bullshit! Zasraná vína muška. Mi chce naliesť do huby a oplodiť ma, alebo čo? No dobre. Bečko, medovedi, kde sú? Tu je. Nebojecné zvíža, ktoré sa po smrti dokáže jednou oživiť a ktorá v Orosu plaší veškerou zvier. Ono je síce pekné, že sa vie oživiť, ale ja som zatiaľ nemal problém s tým, že by mi niekto zdechol. Orosu plaší veškerou zvier, no to je jasné, je to zasraný medo, čo si sa ho boja. Je imúnny voči otrave. A to tiež nie je nejak extra, akože hardcore, akože ša... Na to... Počkaj, mám ja toho jesca vôbec? Sekundu... Ja som úplne zabudol, či mám jesca. Ne, ale za chvíľku budem mať, dáme si hneď do tohto. A budeme jazdiť na mojom šavlozubom vúcovi. Ó, pohľadíme malého zmrda. Ó, to je taký mamrd malý. Ty vole, to je taký malý sráč parádny. To nemá chybu toto. Ale asi ho moc nebudem používať, jo. Nečakajte, že ho budem nejak extra používať, takže to by sme mali úlohu pre tohto. Čo tu máme ďalšie? Veľ, ja by som povedal, že... Koľko máme? 16 minút ešte len, takže by sme mohli... Toto je aká ťažká, toto je aká stredná, toto je veľmi ťažká. Takže by sme teoreticky mohli ísť sem, niekde. Túto jaskyňu som ešte neprehľadal, takže mohli by sme prehľadať tú jaskyňu. A potom si otvoriť... tento táborák a potom ísť za loukyňou a spraviť pre ňu úlohu, okej? Okay? Jo, takže takto asi nejak spravíme a keď nám zostane ešte čas a bude tam nejaká osada, ktorú teoreticky nájdeme, bojovať s vetrelci, a tak za to sú skúsenosti, prečo nie? Prečo nie? Oh shit, ale to sú modrí sračkoidi. Takže v tejto rieke, chvála Bohu, nie je nič nebezpečné, ale hovorím, to sú modrí sračkoidi. A to není zrovna ideálne. Teraz neviem, či medojed vie plávať, alebo nie. Yes! Taká krásna likvidácia. OK, a tu máme nášho medojedka. Dobre, takže kade ďalej teraz? V prvom rade jaskyňa. OK, v prvom rade si dáme túto jaskyňu, pretože tam sú obrovské XP-čkové bonusy, čo sa týka tej malby a čo sa týka toho kameňa, a malo by tam byť každé jedno. Takže do tej jaskyne čo najskorej, predtým, než nás tu napadne nejaký šavlozubý skurvy syn a bude sa nás snažiť rozpárať prdel. Jeden šavlozubý zmrt, ktorý je dobrý, je náš vúc. Okay, ja si dám pre istotu kopiu, viete čo, vyrobíme si, raz, dva, OK, potrebujeme nejaké zvierecí kúžičky, ale to zase není problém, pretože ty je všade plná prdela, keď nie, tak minimálne v svojej jas... Wow. Tak, toto som nečakal. OK, dobre, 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 dobre. Vúca sme dali dole, chvála Bohu. Stiahneme šalozubého tigríka. OK, teda toto není vúc, toto je len... Oh, shit, ďalší. Skúsime na ňu poslať medoeda. Sa začínam docela báť, pretože toto není dobré. Táto jaskyňa je plná dosť nebezpečných skurvisinov. Hlavne neviem, čo je tento tu, čo tu behá naokolo. Keď budem musieť ísť troška opatrnejšie, pretože... Pretože toto by veľce rýchlo mohlo skončiť mojou smrťou, dámy a páni. Predsa len tí šavlozubí skurvisiny, ten jeden dielik, že mám života navyše. To není niečo, čo vám extra pomôže. Nie proti týmto šavlozubým zbrdom. Ale našťastie, dobrá správa je, že ten medojed ich všetkých odháňa. Čiže oni automaticky na mňa neútočia. Ale tak musím ísť opatrne. Tak musím ísť kurevsky opatrne. Že nikdy neviete, kedy tí hajzli na vás skočia z boku. Kedy na vás nabehnú zo strany. A budú sa vami sa snažiť vymrdať, takže... Jo, tu by mala byť niekde tá malba už pred nami. On veskáka dokonca po takýchto útesoch, ty šablozubí zmrdi. Mohol by si vyliesť? Díky! No ona je niekde pod nami tá malba, sekundu, opatrne. Mám taký pocit, že v tejto jaskyni som už bol. Počka, to je pod nami rovno tuto? Ne, ešte nižšie. Ešte o jedno nižšie, dámy a páni. Ty vole, čo tam ten sráč robí? Pozrite, jak leze! On ani neuteká, on proste jak taký zasraný Terminátor. OK. OK, počkaj.
To sú strašné zvuky. To sú strašné zvuky. Oh shit, ale tu je tých červených bodiek nejak moc na môj vkus, dámy a páni. Neviem, či to sa mi zrovna páči. OK, tu bude malba. Inak, zistil som, chvála Bohu, vďaka vašim komentárom, ako sa zapalujú aktuálne zbrane bez toho, aby som musel jesť do tej nabídky, za čo vám strašne ďakujem, pretože ja retard by som neprišiel na to, že stačí stlačiť obyčajné Z-ko. Takže díky moc, pretože ako hovorím, mne by to ešte nejakú dobu trvalo určite, nejakú dobu asi celú zasranú hru. Ja 260 skúseností, skvelé, a 4 do ďalšej odmeny. By the way, keď toto spravíte, že tú odmenu, dostanete tie bonusové XPčka, počkaj, teraz musím zistiť, kde je hlavne ale ten K, kde je ten kameň. Keď za toto dostanete tie bonusové XPčka, dámy a páni, za tieto malby, tak to je strašne veľa ich je. Strašne veľa je tých bonusových XPčok. Tu niekde by mal byť, jo, to je on, myslím. Strašne ich je moc, ja neviem, nejakých 1500 alebo 2000 alebo tak nejak, jo. On by mal byť niekde tu ten kameň. Že by zase podobnou? Okej, toto je troška divné, celé toto tu. Ne, tady to sa ide... Tady to sa ide sem. A kade sa dostane k tomu kameňu presne? Že by tuto viedla nejaká cesta? A! Yes! Yes, dámy a páni, jackpot! Jackpot, jackpot, jackpot! Takže máme tento kámen, pre ten, pro ktorý sme sa myšli. Neviem, koľko síce potrebujem do ďalšej výzvy, alebo do ďalšej odmeny na tieto kamene, ale tak ono sa to... Hori, oplatí sa to zbierať, pretože to sú krásne XPčka navyše. O, počka, to už bol... To už bola odmena. Yes, a máme jednu dovednosť, čiže môžeme si dať... Ne, nemôžeme si dať, prečo? Why? Why is this bullshit? Ne, 7 do ďalšej odmeny, tak potom asi ja som retardovaný. Či to sme dostali... Jo, to sme dostali asi odmenu za to, že sme tu jaskyňu spravili. Dobre, tu máme náramek Venju, takže ten by sme mohli získať, keď už je po ceste. Jumpy, jump sem hore. Dakar, ješ ty smrť malý. Praveký. No a ten náramek Venju, počkaj, aby sme to nejak naplánovali. Ten náramek Venju pôjdeme zobrať. Tu je tento vysoký los sa tu bude nachádzať, čo je skvelá správa. No a potom... Tu je plno vecí na kope, ale tie nebudeme zbierať. Pôjdeme od tohto náramku, pôjdeme rovno k tomuto táboráku a potom pôjdeme rovno k tej loukyni. Jop. Takže takým spôsobom to spravíme teraz následovne. Ak sa nám to podarí bez toho, aby sme zdechli, pravda, že po ceste... to je Leonard? Teraz neviem, či je to Leonard alebo Jaguar. Leonardo alebo Jaguar. Jedno z toho určite, ale tak mrdať do toho teraz. Jo, ten malý zmrde stále za nami. Evidentne sa vie ešte aj portovať. Ale čo ja viem, čo ja viem. Medoed vyzerá, akože je to prdel, je to prdel. Medoedi sú vždycky prdel a boli prdel vo Far Cry 4. Oh, shit. Boli prdel, boli to najhorší nepriatelia na svete, najväčší konšpirátori. Ale na druhú stranu, čo ja viem, že by som ho chcel mať ako... Aj tu máme ten náramek. Že by som ich chcel mať asi ako permanentných kompaniónov, tak to nie. Ja buď asi Tigra Woodsa, alebo Leona budem mať so sebou jedného z týchto dvoch. Až tu máme južný černý kámen. Keď ja by som potreboval... Ne, to je severný, počkaj, ja som na severe? What the fuck, veď ja som v strede. Skorej by som povedal, že práve že na juhu. No dobre, označíme si toto. A tu je to také pomýlené. Tu je aj južný javor, aj severné kamene, aj... Všetko možné ostatné. Jediná dobrá vec na tomto celom je, že sa cítim tak nejak s týmto medoidom v bezpečí, pretože on odháňa úplne všetko naokolo. Jo? Na jednu stranu je to cool a na druhú stranu to možno až tak dobré není. Pretože keď chcete loviť, tak niektoré zvieratá chcete, aby išli po vás a neutekali pred vami s kopiou v prdeli. Jo, pretože taká pekná análna penetrácia je síce super z vášho pohľadu, ale to, že stratíte tú kopiu a musíte od toho retarda naháňať po polovici. Po polovici zasranej mapy to už až také cool není. Čo to bolo? Fuck! Ty vole! Oh-oh. Videli ste to? Videli ste to? Videli ste toho skurvene obrovského medveďa?
Do piči to bol najväčší medveď, akého som kedy v živote. Do prdele! Ten kokot sa pohne zrovna keď... Aaaa! Do prdele, hajzer. Fuck you. Ne. To je bielý medveď. Môžem si bielého medveďa ochočiť aktuálne? Každú sekundu. Yes, to je jeskyný medveď. Shit. Jo, pozrite sa na to obrovského vedo. Pozrite sa na to obrovského vedo! Miláček, kľúd, miláček, prosím, nezožer ma. Bude ti veľmi vďačný. Yes! Jeskyný medvied! Ty vole, sorry brácho, že som do teba napalil pár tých, pár kopí, ale odteraz sme kamoši, že? Pozrite sa, aký je obrovský. Holy crap! Me gusta! OK, a máme dva body, takže dámy a páni, naučiť sa a ideme na to. Ideme na to. Najprv to tu vylútujem. What the fuck was that? Just, OK, proste, random týpek sa rozhodne nabrať ma zozadu a skoro ma zavraždí. OK, úplne maximálne v pohode. Prečo kurňa fix nie? Jo, ale to sú tí veľkí losy. Jo, ale kam som sa to zase dostal? Zase toto je zvieracie peklo, dámy a páni. Keď na tu na vás neútočí šavlozubý pičus, tak na vás naútočí túto psychopatický medveď, ktorý je ale... Ho, vlastne to je... To je jaskyný madvať toto. To je pedober, dámy a páni. Toto je pedober. Pretože obyčajný medveď to je madvať, ale toto je pedober odteraz. Jo, napapaj sa pedoberko, parádičko, daj si, super. Ale vieš čo teraz musíme vyskúšať? Jak na teba nasadnem, ty retard? OK, počkaj, to môže byť tu vysvetlené teoreticky. Šablozuby, jezdete význa zvíratek. Jak na to kokota nasadnem? Ne, skočiť sa na ňo nedá. Prácho, dá sa... Ježišikri! Pohľadíme ho, ale ten je jaký obrovský. Ó, dobrý medvídek, jo, krásny, vynikajúci. A tebe ani nestrkám ruky cez hlavu. No dobre, ale... Fakt, jak na ňo nasadnem? Čo to je za bullshit? Počkaj, možno, že to bude to isté ako... CT... Na nej... Podržením Ečka. Jo, ale tým ho pohľadím. Ja ho nechcem hladiť, ja chcem na ňo nasadnúť. Čo to do prdele? Že by prdelou. Tu to docela smrdí. Počkaj, ja... Ty vole, ja neviem, jak na ňo mám nasadnúť. Dá sa vôbec na to, ten retarda nasadnúť? This is bullshit. Wait a second, dovednosti. Hnedý medvied. Aha! Do prdele! No počka, takže vyskúšame to. Vyskúšame hnedého, či na neho pôjde. Ale to je docela bullshit, pretože ja chcem... No jasné, na hnedého sa dá. Prečo sa na jaskynom nedá? Jaskyni to je ako hammer, jo? Toto je obyčajný jeep, ale jaskyni medveď, to je zasraný obrovský mega vojenský hammer do prdele. Oh yeah, I like this shit. They see me rolling, they hating, patrolling and dancing. Jak to je ďalej? Niečo, riding dirty, ale už som si není istý ako... Oh shit, ale toto je best. OK, I like this shit. Toto budem využívať viacej. O môj bože, driftovací medveď útočí v každom storočí, dámy a páni. Dobre, ideme zaútočiť. Ten mamut? To mamľúta si asi nebudeme za... Počkaj, nie, ja môžem zaútočiť, myslím len na... Na toho mamuta, na mladého mamuta, alebo zaútočiť, zasadnúť na mladého mamuta. Čo to bolo? Niečo za mnou. You see me rolling, you hate it. Pacem! Pichity. Ty piče, ja to rozkúsal, tak toto nende. Rozkúšol. Stracený vesničan, ne? Why? Prečo mám stracených vesničanov? Počkaj, to bol môj? Ja som taký retard. Hovorím, prečo ho Meďa nekúše? Nechápem, prečo ho Meďa nekúše? Ja som si upíchal k smrti vlastného vesničana. Jak môže byť tak retardovaný?
OK, viete čo, ale toto, popravde neviem, či to jazdenie bude nejak extra užitočné, pretože vec je, že ono to není zase toľko rýchlejšie a o mnoho horšie sa to ovláda, než keď ide po svojich, takže je dosť možné, že si zoberiem jaskyného medveďa späť so sebou, pretože to je kurňa, to je strašná korba ten jaskyný medveď. On je fakt dobrovitánsky. Číhajte na to. Ty vole, ty sa bojím, že ma tu zrazí normálne. No dobre, ale o to teraz nejde. Wow, toto je dobrá časť. Plná failov, dámy a páni. Plná failov, ako každá časť, ktorú ja aktuálne nahrávam. Je ten retard za nami. Holy shit, normálne ma sprešuje. Ty vole, ale ten jaskyný medveď je fakt dobrovský. To je pomaly len o polovicu menšie ako zasraný mamut. Wow, toto bude masoxík. OK. No dobre, toto vylútujem. Sice môžem ho vylútovať, aj keď neviem prečo. Koľko mám teraz kopí? Ja začneme používať asi troška viacej tieto mýly zbrane. Tak toto nemá chybu. Keď, ale tak ono na druhú stranu, áno, keď do niekoho jebnete takúto bakulu, tak musí byť automaticky po ňom. Takže môžem používať aj tieto, môžem používať teoreticky aj tieto bakule na házanie. Jo, aj to je docela... Aj to je docela dobrá, výhodná vec. Ale fakt neviem, toto totiž to neviem. Ja by som rád zistil, kde sa dá zistiť tak, kde sa dá tá krev orosu získať. Severní hlina to je ľahké, jo? Ale krev orosu, hlavne, ono to dá brutálne hlbitosť, životnosť a aj poškodenie hore. Čiže toto je masaker, jo? Čiže toto je masaker a chcem mať vylepšenú verziu, hlavne chcem, ako, chcem vidieť, ako vylepšená verzia bude vyzerať. No dobre, takže ja sa tu teraz zašijem tuto a preskúmame s našim dronom to bejváničko pred nami. Prípadne niekoho tam zavraždíme s našim dronom, pretože teraz dron už vie vraždiť a... To je docela ďaleko. Teraz dron už vie vraždiť. A vec je... Že asi si do toho dám viacej bodov, do toho vraždenia dronáckého, pretože ono to vyzerá docela cool. Jak mu úplne vyklové oči. Číhajte na to. Označíme si ich tu. Aha, vaše slova sa príliš zdálila. Do prdele! Že musím byť bližšie, takže ešte kúsok. Takže tam ma to nepustí, musím si ju volať ešte raz. Ja sa schovám za týmto kameňom, dúfam, že tí retardi ma tu nezbadajú. Voláme si ju ešte raz. Ja teraz som si není istý, pretože títo žltí, tie sú troška obrnení, že jo? Takže není som si istý, či ich sova bude vedieť zabiť, alebo nie. Jo, nevie ich zabiť. Toto je to, no, že tá sova ich nevie zabiť, keď sú trocha obrnení. Takže seriem na to. A pozriem sa, že tie dovednosti, ukáž sekundu. Doba nabíjení toto, elitní nepřátelé, veľké mocné elitní nepřátelé vie zabiť a len 40 sekúnd, OK. Toto vie zhadzovať tie bomby, aj do toho by sa oplatilo dať. Ono sa tu aktuálne do moc veci oplatí dať, lenže bodov není proste nekonečno, alebo možno, že ich je nekonečno, ale teraz rozhodne ich nemám nekonečno. Táborák hořící kopí, dámy a páni. Dobre, jaskyný medveď, dúfam, že si ready, ty zmrt. No a ukáž, koho tu máme. Tam máme nejakých sračkoidov, takže... Tohoto dáš ty. Tohoto dám ja. Tohoto dám ja. Toho si daj na raňajky. Pozrite, ako zničí. Pozrite, ako zničí. Medveď, zniž ho! Hej, zniž ho, ty retard! Nestoj tam, zniž ho. Jo, vaše zvíře se nemůže dostat k cíli. Já čumím, že čo tam stojí jak retard. OK, OK, vyzerá to tak, že je príliš tlustý a na některé město se vůbec nezmestí, lol. Tak to je malinká slabina medveďa. Tak to je malinká slabina nášho chudáka pedobéra. Nezmestí se, je príliš tlustý, je príliš velký. Na jednu stranu byť príliš velký je sice cool, ale... Na druhú stranu nezmestíte sa do všelijakých úzkých štierbín, ako by som to povedal. Toto môžem vylútovať, ukáž, čo tu máme. Ne, nemôžem, musím najprv zapáliť, že? Ešte sekundu, Z-ko. BAM! Hotovo! Oh yeah, je to naše a môžeme sa sem teraz
športovať a môžeme sem rýchlo cestovať a všetko možné. 900 skúseností, populácia Vengeov sa zvýšila, čo je úplne skvelé, pretože potom, čo som si práve svojho nedávno zabil, je to docela kúloznam. No a máme jeden bod a rozmýšľam. A ten jeden bod asi teraz do ničoho veľmi nedám, pretože všetko to už chce o dosť viacej bodov. No a tu si naberem nejaké veci. V prvom rade drevo sa určite šikne, v druhom rade pazourek a v treťom rade jo, zvířecí kúže maximum mám. OK, to môžeme len fakt 16 u seba nosiť zvieracích koží. Kúže vzácného bíleho jaka môže byť. Jo, inak, robil som vedľajšie úlohy, to znamená tieto. Tieto oranžové nejaké som robil. A keď spravíte tieto, čo majú túto packu, tak... Teraz neviem, ktoré sú to presne, ale viem, že keď niektoré z nich spravíte, tak dostanete vlastne... Že dostávate pravidelné prísuvy koži. Jo? To som predtým nedostával. A tie pravidelné prísuvy koži sa predpokladám stále zlepšujú a tým ako... Idem sem? Alebo idem na túto osadu? Oni tie pravidelné prísuvy koží sa zlepšujú a možno kvalitnejšie kože dostávate tým, čím viac tých úloh asi spravíte, pretože tak mi to prípada, jo? Chránte Venži pred vetřelci. OK, viete čo? Neviem, či sa mi to chce chrániť pred... To je vzácný jak. To je vzácný jak. Idem po ňom. Idem po tom zmrdovi. No, Macko, puser na to! Ja idem potom Jakovi, nie po tebe oblížiť, pozrite sa, akú kolónu som tu spravil. Jeden medveď ide po mojom medveďovi, ja idem po Jakovi. Oh, hell no. Medvedík, pod za mnou, toto sme posrali. Vieš čo, sed na to, vyzerá tak, že sa vzdáva. No ale toho Jaka musím, prosím, pekne vylútovať. Ten je dôležitý. Jeho vzácny bíliak. Bam! Paráda, dobre, takže ten je môj. Pomoc venčom, úkol opušťen, serem na to. A teraz si dávaj hlavne pozor, aby sme nenabehli do nejakého ďalšieho madvaďa. Ukáž, jak ďaleko sme od Loukine. No, toto sú už docela zaujímavé krajiny tuto. Ja neviem fakt, či by som sem mal jesť. Nemáme tu niečo bližšie. Ale ono tu popravde nemáme nič bližšie, takže... Na druhú stranu nič iné nám veľmi nezostáva. Len vrhnúť sa tady to vzácne kožení rastliny. Ukáž, čo je toto vzácny jižný kámen, kúže. Jo, samé vzácne vecičky, skvelé. No ale hovorím, nič iné nám veľmi nezostáva. Hlavne toto by mala byť len stredná obťažnosť, takže najhoršie bude asi dostať sa tam, nie aktuálne to spraviť. Máme tu niečo po ceste, že nejaký bod rýchleho cestovania. Mohli by sme túto... Jo, to je len stredné stanovisko. To nie je aktuálne zas tak ďaleko. Počkaj, kde to je? 360, jo, to stanovisko by sme mohli dať. Ono je to predsa len stredné a otvorili si sem rýchly bod cestovania. Takže, to by bolo docela cool, plus navyše skúšenostné body. Objeven táborový oheň, čo počkať, nejaký ďalší táborák? OK, tu je ďalší táborák, skvelé. Ako vravím, tu je plno vecí, čo sem neskôr budeme môcť robiť, pretože teraz objavujeme nové. Čo to bolo? Ty čo tu robíš, Kriste pane? Tu som ešte nebol ani ja, čo tu robí Venža? Oh môj bože, to je nejaký čistý sebevrah toto. Okej, dáme si šmikinátora dole. Nebudeme to zlaňovať, keď to môžeme zošmiknúť, že jo? No a jo, tam je pred nami tá osada. Ďalší šmikinátor dole. Alright. Ja sa tu niekde zašiem. Čo je toto tu? Myslím ako, že je to nejaké zviera, ale vyzerá to tak, že nie. No dobre, takže sme tu. Ja sa tuto zašiem. Vyvoláme si drona. Ten by mohol spraviť nejaký super cool útok na nich, na zmrdov. Označíme si ich. Jeden, druhý... Tretí, štvrtý. Tam sú poplachoví sračkoidi. Ono je to tu dosť veľké. Dosť rozľahlé a má to všelikoľko... Všelijak veľa práve v týchto príchodových miest, takže... Ty vole, toto asi úplným stealthom nespravím. Toto asi na úplný stealth nemá moc šancu, dámy a páni. Takže jediné, čo ma napadá je... A týchto sráčov nedám, tí sú obrení, bohužiaľ. Teraz, tu majú poplašný...
majú poplašnú halus. Toto by som teoreticky mohol dať. Jo. Toho by som mohol dať. A na tých s tými poplachmi, na tých by som mohol poslať pedobéra. Jo. Neviem síce, ako to bude účinné, neviem, aký pedober bude účinný. Jo, zabíti zvířetem. Zabíjaj tam toho. Shit. Dal ho dole, jo, dal ho dole. A ja teraz vlastne môžem ísť k tomu poplachovému miestu. Zabíj tam toho. Si dám tohoto. Jo, paráda. Píchyty. Yes! Paráda. Sice nás videli, asi, predpokladám, že nás videli. Ale nespustili sme poplach. Jo, paráda. Nevyhlášený poplachu. Populácia sa zvýšila, udeluje sa 500 skúsenostných bodov. Luxus. Alright, takže teraz sa len pekne krásne vyliečím. A jo, dobrá práca, jeskyný medvídek. Krásne očné bulby, už som ti to hovoril. Môžeš už prosím ťa sem kúsok, thanks Obama. A tu máš, poči som masíčko, daj si, neodkusni mi ruku, bol by som ti velice vďačný. Tvoj nový pánko by to mal velice ťažké, keď mal urvanú jednu ruku. Díky, brácho. Skúšenostné body, takže máme teraz 2 a rozmýšľam, do čoho si dať ďalšie, popravde. Neviem, nebudem teraz vymýšľať, pretože... Fakt netuším, do čoho chcem ísť ďalšieho, ale ako vravím, teraz idem za touto Loukyňou Jaimou, pretože to je prvá úloha pre ňu toto tu. A už sme pre ňu postavili druhú úroveň Chaidy, to znamená, že už pre nás budeme hneď ďalšiu úlohu teoreticky. Čo to bolo? Jo, to bol len náš Madvať. To bol len náš pedober. Chcem povedať, nie Madvať, ale pedober, pretože Madvať je hnedý medveď, toto je pedober. Hej, zoberiem si toto, severný černý kámen. Ale ten severný černý kámeň, ja fakt netuším, kde je tá krev Orosu. Ja musím zistiť, čo je to tá krev Orosu a kde je tá krev Orosu. Predpokladám, že nebude stačiť, keď zoberiem náhodný kámeň a proste povraždím nejakých týpkov z nášho kmeňa a čo ja viem, vyšmýcham ich na ten kámeň. To asi nebude stačiť, že? To asi nebude krev Orosu. To sa asi nepočíta, čo? Shit. OK. Dobre. Bola to len načisto úvaha. No. Teraz táto Loukyňa Jaiba, tá... Pičo. Super vzácny los. Aj po mne. Ty vole, tí losy sú nenormálne hardcore, dámy a páni. Čo to zas bolo? Odkiaľ? Kto ma videl? Koho zabilo? Jo, tu sú nejakí sráči. No počkaj, ale ja toho losa musím vylútovať v prvom rade. Ale aj toho jaskyňového medveďa, aj tých by som mal popravde zabíjať, dámy a páni, pretože... Aj na tých, myslím, potrebujem... Ale ten je krásny. Ale tak na druhú stranu, treba ho zabiť, pretože potrebujeme z neho kožu. Určite budeme z neho potrebovať kožušinu. Vyžeci kúže vzácneho červeného losa. Tam máme nejakú vedľajšiu úlohu. Ako vravím, tej sa teraz nebudeme venovať. Teraz ideme rovno za našou retardovanou Loukyňou Larou. Počkaj, jak sa ona vlastne volá? Jaima? OK, viete čo, ja jej budem hovoriť Lara. Lol. Takže, ideme tam a ideme sa pozrieť, čo pre nás nového má túto naša retardovaná spoločníčka. Zvedavý, aký low to bude teraz. Čo to bolo? Možno, že aktuálne to bude low na nejaké jedno z týchto vzácnych zvierat tu. Jo, pretože toto sú vzácne zvieratá, ktoré... Ne, lovú krotitele zvířat. Jo, možno to aktuálne bude ono. Čo to do prtele bolo? Odkiaľ? Kde sú? Technite. Jarku, odkiaľ idú ty zmrdi? Možno toto bude aktuálne
Vážne jeden z tých lovov, možno budeme mať nejakého nového zmrda do party a tentokrát unikátneho. Pretože tí traja dole tam sú hodne unikátni. Alright, dobre, takže najprv si zoberieme zelený list, pretože mám taký pocit, že do nášho kebabu ho budeme potrebovať. Dáme si jeden kebab, čo? Kde to je? Vysoci losy s pasou v noci, počkejte do soumraku, to si robíš kozy! Aha, ešte šťastie, že je tuto kúsok odtiaľ to lehno. Takže, do soumraku, přímo, dá vyzerať sa tak... Holy crap! My pôjdeme vážne v tejto divočine, plnej najnebezpečnejších zverí loviť v noci. OK, Jaima je malinko na hlavu, ja som vedel vždy, že je troška retardovaná, ale tak, že až takto, to som vážne nečakal. No dobre, medvídek, si stále tu niekde? Jo, medvídek nás dáva pozor a prdí, som rád jeden. Sledujte svetlušky a ulovte vysokého losa pro Jaimu, my se k dispozícii pouze v noci. Takže, svetlušky, aha. Losy pást u svetlušky, alright. To mám len jedného vysokého losa. Dať dole, alebo viacej. Prečo sa losy preboha pasujú svetlušek? To sú takí slepí retardi, že nevidia. Viete čo, na toto budeme asi potrebovať. Jeliko sa blížime a medveď nie je zrovna blížiaci typas, tak si na to zoberieme späť nášho Simbáka. Počkaj, aké má plíženie tento? Nie, ten má slabé plíženie. Aj ten má, vieš čo, on má aktuálne rovnaké plíženie ako... ako šavlozubák. Takže dáme si šavlozubáka. Dáme si vúdca. Zoberme si so sebou Tigra vúdca. Jo, Tiger, potichučky. Potichučky, brácho. Snažíme sa sledovať svetlušky, pretože losy sú evidentne totálne slepí a potrebujú dioptrie 50-ky, aby sa vedeli napásť, čo je pre nich docela blbé, pretože takýmto spôsobom ich pekne krásne vystopujeme a zarijeme im kopiu rovno tam, kam slnce nesvíti, dámy a páni. Počkajte na vysokého lose. Čakaj, on nejaký snaď príde, alebo čo? Ticho, vúc. Ja počujem nejaké divné zvuky. Myslím, že prichádza losák. Myslím, že prichádza hlavný losák večera. OK, takže ideme na to, dámy a páni. A Uda mi ho lovia, fucking bullshit. Poďte do prdele, hajzli! Tento los je môj! Kde je ten los? Kde zmizol? Ešte šťastie, že ho náš... A do prdele! On uteká nieka úplne do sračiek! Ah, shit! Tak toto bude pekná naháňačka, dámy a páni. Ale chvala bohu, že náš Tiger Woods ponom ide. Yes! Yes, je poňom! Paráda! Okej, vylutujeme si ho, paráda, takže údani ho rozhodne nedostali pred nami. Ha, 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 alright, som najlepší lovec v celom zasranom orose. Že vúc? Daj si papačku, zaslúži si. Om, ňom, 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 paráda. Dobre, takže to by sme mali, máme nejaké skúsenosti ďalšie, máme nejaký levelík ďalší, ale hlavne máme splnenú túto úlohu. To znamená, že to bude asi na túto epizódu všetko, dámy a páni. Ja sa v ďalšej epizóde vrátim do vesnice, pretože splnili sme túto úlohu, že jo? A splnili sme túto úlohu, čo znamená, že túto naši zmrdi pre nás budú mať 3 ďalšie úlohy a najmä v ďalšej epizóde by som sa vážne chcel pustiť po úlohe tohto šamana nášho barmana, nášho drogového dílera, pretože ten zas pre nás bude mať určite nejaké dobré halušky. Jednoznačne, dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka Far Cry Primal páčila. Ak áno, nezabudnite dať like, alebo páči sa mi pod videjkom, odber, čeknite Facebook, ičko v pravom hornom rohu je zoznam videí. A uvidíme sa určite v ďalšej epizóde Far Cry Primal. Majte sa.